Je 6 hodín, pán súdny radca. Ak si už nič neželáte, išla by som domov. Len choďte, pani Thompsonová. Večerať budem u Evansových. Ale keby ste si želali šálku čaju, tak tých 10 minút ma nezabije. Viete, pani Thompsonová, že váš čaj nikdy neodmietnem. Myslela som si to. Aj vodu som už postavila. Mali by ste sa oženiť, pán Derent. Odkedy vám umrela žena, ste ako kôl v plote. To nie je život pre mladého človeka vysedávať po večeroch pred kozubom a sám. Nie som už taký mladý. A nepoznám väčšiu rozkoš, ako driemať v papučiach pri teplom kozube. Okrem toho, čo nevidieť, budú Vianoce. Maisie príde domov na prázdniny. Nebudem sám. Čítali ste už popoludnejšie noviny? Ešte nie, práve sa zberám tak urobiť. Dnes ráno našli pod bránou na Glow Lane mŕtvolu neznámeho muža. Na súde sa o tom nič nehovorilo? Nie, pani Thompsonová. Môžete pokojne povedať svojej susedke, že na súde sa o vrahovi ešte nič nevie. Ďakujeme. Dostanem ten čaj? Hneď. Vlastne už vás čaká v jedáni. A tým, s Bohom, pán Derent. Dobrú noc. Kto je? Tuším, som zdrímol. Je tu niekto? Ja. Ty, Larry? Kde sa tu berieš? Vidíš, zadriemal som poďalej. No čo je s tebou? Prečo nejdeš ďalej a nesadneš si? V tom tieni sa ponášaš na temného ducha, tak poď sem na svetlo. Nie si chorý? Čo to máš na tvári? Kate. No čo je, Larry? Potrebuješ peniaze, áno? Áno alebo nie? Nie. No tak už povedz konečne niečo. Mlčíš tu ako vrah pred súdom. Som. Čo si? Vrah pred súdom. To sú hlúpe žarty, Larry. Nežartujem. Včera v noci som zabil istého muža. Nemohol som dopustiť, aby Vanda... Aká Vanda? Pred pol rokom som sa zoznámil s mladou ženou. Volá sa Vanda. Veľmi ju ľúbim. To pre ňu si zabil? Áno. Koľko má tá žena rokov? 20. 20? Veď je to skoro dieťa. Áno, ale už toľko skúsila. Keď mala 16, zomrel jej otec. A zostala celkom sama. Vtedy si ju zobral Wallen, už starý chlap. Keby si vedela, aká je Vanda krásna. Ale keď sa jej narodilo dieťa, opustili ju. Dieťa? Zomrelo od hladu. Vande tiež veľa nechýbalo. Potom si našla prácu, trochu sa zozbírala. Je šikovná, pracovitá. On sa vrátil. Nutil ju, aby s ním znovu žila. Pil, bil ju a bral jej peniaze a potom ju znovu opustil. Kate, nevieš si predstaviť, aká je nežná, dobrá, oddaná. Počkaj. Koho si teda vlastne zabil? Wallena. Včera večer jej znovu vtrhol. Bol opitý. Keď ma uvidel, vrhol sa na mňa, rozbil mi sánku. Vidím. Chcel byť aj Vandu. Skmatol som ho za hrdlo, a keď som ho pustil, bol mŕtvy. Zabil som ho. No a prečo si prišiel teraz za mnou? Musel som ti to povedať, ale Kate. Prečo? Prečo? 20 rokov si sa mi nezdôveroval. Iba ak s tým, že ti chýbajú peniaze. A teraz mi prídeš povedať toto mne, súdnemu radcovi? Možno budúcemu ministrovi spravodlivosti? A komu inému to mám povedať, Kate? Keď zomreli naši, bol som malý. Ty si ma učil chodiť, písať, zavezovať si kravatu. Bol si mi bratom, otcom i matkou. Kate, mám len teba. Nič poriadného si v živote nevykonal. Nemôžem ti zveriť ani tvoj podiel po rodičoch, pretože by si ho za rok rozhádzal Boh vie kde. A ja som po celý život drel. Aby som voľačo dokázal. A teraz jednoducho prídeš a oznámiš, zabil som.
Uvedomuješ si, že si mi zničil kariéru, budúcnosť, život mojej malej Maisie? Odpust mi to, braček, prosím. Vždy som chcel byť ako ty, pevný, úspešný, spoľahlivý. Ale nedokázal som to. Ja som iný. Ale nie som zlý, Kate. Som nechcel zabiť. Bránil som iba Vandu. Nemohol som dopustiť, aby znovu trpela. Kate, pomôž mi. Čože? Celý Londýn ma považuje za jedného z prísnejších ochráncov zákona a môj brat, vrah, ma prosí o pomoc? Ako si to predstavuješ? Čo vlastne odo mňa očakávaš? Čo vlastne chceš? Poraď mi, čo mám robiť. Mám sa nasiť na polícii. Počkaj. Najprv mi povedz, ako to bolo. No, čo sa dialo potom? Najprv nič. Sme s Vandou sedeli. Nepovedala ani slovo. Ani neplakala. Iba jej tiekli slzy veľké ako kvapky dažďa. Potom som si ho vyložil na chrbát a odnesol. Cez celú ulicu. Položil ho pod akúsi bránu. Videl ťa niekto? Nie. Bolo neskoro a hustá hmla. Ulica bola celkom pustá. A potom? Potom som sa vrátil k nej. Bola vylakaná ako vtáčatko. A ja som bol vylakaný, Kate. Kde sa to stalo? Glow Lane, číslo 42, Soho. Glow Lane. Mám robiť? Kate, čo mám robiť? Choď teraz domov. K sebe, nie k nej, rozumieš? Ku mne? Áno. A nevychádzaj, kým k tebe neprídem. Kedy prídeš? Ráno. Teraz musím ísť na jednu večeru. Zbudilo by to rozruch, keby som tam neprišiel. Potrebujem čas. Rozumieš? Musím o tom rozmýšľať. Áno, Kate. Do rána si všetko premyslím. Mne nikam neodchádzaj, sľub mi to. Sľubujem. Tak, choď už. Zbohom. Zbohomke. Dovidenia. A odvahu. Bože. Daj odvahu aj mne. Podajte mi, prosím, môj plášť. Nech sa páči, pán súdnoradca. Vy už odchádzate. Mal som dnes ťažký deň. Zavolám vám drožku. Nie. Potrebujem sa prejsť. Dovidenia, pani. Dovidenia. To si ty, Larry? Prečo si klopal? Vyľakal si ma, zažni, drahý. Neľakajte sa, prosím. Som Larryho priateľ. Počkajte chvíľu, zažnem lampu. Vy ste Vanda? Áno. Môžem si sadnúť? Kto ste, prosím? Larryho brat. Nechcem vám ublížiť. Kate? Prepáčte. Sadnite si, pán Derent. Ďakujem. Musíte mi prepáčiť, že som prišiel tak neskoro v noci. Larry všetko povedal. Je to strašné. Veľmi sa o neho bojím. Prišiel som za vami, aby som sa presvedčil. Ste taká mladá. Urobím pre Larryho všetko. Všetko. Odpoviete mi teraz na otázky, kto vám položím? Pýtajte sa, na všetko odpoviem. Ten muž... Váš manžel bol zlý človek. Veľmi zlý. Videl ho môj brat aj niekedy inokedy ako včera? Nie, iba včera. Vy ste povedali Larrymu, ako sa k vám správal? Áno, ale včera začal sám. Udrel Larryho a potom chcel byť mňa. Viem. Čo myslíte? Videl niekto prichádzať Larryho k vám?
Pochybujem. Prišiel až po tme a bola hustá hmla. A odchádzať? Nie. To si len myslíte, alebo to viete? Viem. Pozerala som spoza záclony. Boli ste dnes niekde vonku? Nie. Čo ste robili? Plakala som. Pozrite mi do očí. Nevzdáte sa môjho brata, ani keby sa stalo to najhoršie. Nie. Bez neho nemá môj život cenu. Myslím, že mu hrozí menšie nebezpečenstvo, než som sa nazdával. O niečo vás ale musím požiadať. Nesmiete ísť za ním. Ani on nesmie prísť sem k vám. Prosím vás, neberte mi ho. Neurobím nič, čo by mu mohlo uškodiť. Ale zomriem, ak sa s ním nebudem môcť aspoň občas stretnúť. Prosím vás, neberte mi ho. Verím vám, že ho nikdy nezradíte. Ale musíte dôverovať aj vy mne. Prenechajte teraz všetko na mňa. Dôverujem vám, ale... Musím už ísť. Buďte opatrná. Veľmi opatrná. Budem. Dobré ráno, pán Derent. Tu sú vaše raňajky. Dobré ráno. Noviny ešte neprišli? Prišli. A viete, čo je v nich? Prekvapenie pre vás. Záhada na Glow Lane je objasnená. Ukážte mi to. Tuto máte. Čierne na bielom. Polícia zatkla osobu podozrivú z vraždy na Glow Lane. Prineste mi šaty. Vy nebudete raňajkovať? Ale prirodzene, že budem. Ale v jedálni. Máte hlúpy zvyk nosiť mi raňajky do pracovne. Ako si želáte, pán Derent. Odnesiem raňajky ta. Ako vidíte, nie je to s našou políciou také zlé, ako sa zvyčajne na súde hovorieva. Nepýtam, koho to vlastne zatkli. Na mene predsa nezáleží. Hlavne, že ho chytili. Viete čo? Nebudem raňajkovať. Včera som veľa jedol. Necítim sa dobre. No, hneď ste sa mi nevideli. Urobím vám čaj. Netreba. Vypijem si v kancelárii kávu. Tu je to. Zastavte. Prrr. Pane, vaše drobné. Larry. Si doma? Predsa som ti slúbil. Áno, prirodzene, len mal som veľké obavy. Všetko je v poriadku? V poriadku, Kate. Teda... Ako si sa rozhodol? Musíš okamžite zmiznúť do cudziny. Bez Vandy? Spolu ísť nemôžete. Vanda príde za tebou najbližšou. Naozaj? No naozaj, Larry. Tu máš moju ruku na to. Ďakujem ti, bračo. Máš nejaké peniaze? Nie, nemám. Dám ti ročný dôchod vopred. Prídi si po peniaze dnes večer ku mne. Si ku mne veľmi dobrý, Kate. Vždy si bol ku mne taký. Ďakujem ti. Zajtra odpláva loď do Argentíny. Zahovoril som ti na ne miesto. Inak máš šťastie. Polícia už koho si zatkla. Bolo to v ranných novinách. Niekoho zatkli? Tým sa ale všetko mení. Áno, mení. Získali sme čas. Nenapadlo mi, že by mohli miesto mňa zatknúť niekoho nevinného. Kate, Holen bol hrozný človek, ktorý si ani nezaslúžil, aby ho nosila táto zem. Cítim sa vinným, bránil som iba Vandu. Ale nechať píkať nevinného miesto seba, to nemôžem, Kate. Polícia zvyčajne zatkne niekoho nevinného. Nebyť nás, justície. Čo by sa stalo? Netráp sa tým. Musíš sa pripraviť na cestu. Píkali by nevinný. Hovorím ti, netráp sa tým. Tomu nevinnému nehrozí nejaké nebezpečenstvo. Na predbežnom pojednávaní sa dokáže jeho nevinná a pustia ho. Kedy bude predbežné pojednávanie? Neviem. Tuším, to v novinách nepísali. Ukáž mi tie noviny. Je to tu. Zajtra. Kate. Kate, počkám na výsledok predbežného pojednávania. Zbláznil si sa? Keď ho prepustia, začne nové kolo vyšetrovania. Zajtra musíš byť preč. Nie, počka. Larry, maj rozum. Dávam ti slovo, že toho nevinného oslobodia. Postarám sa o to, ver mi.
Ale ak to praskne, odvisneš. Pre mizerného voľna a zničíš aňa. Starám sa o teba odmala, prosím ťa, myslí aspoň raz aj ty na mňa. Na moju budúcnosť, na Maisie. Myslím, že ťa chápem, Kate. To som rád. Už som sa bál. Nikdy som sa vlastne v tebe nevyznal, Larry. Tak, večer prídi. Predvedte ďalšieho svedka. Pane, netlačte sa tak. Pripáčte, prosím. Nechcel som. Vaše meno a hodnosť, pán svedok? Som strážnik George Slam. Poznáte obžalovanú? Áno, je to John Brooke. Kde ste sa s ním zoznámili? Zatkol som ho včera v skorých ranných hodinách, keď sa podnapitý potuloval v okolí miesta, kde bola mŕtvola. Našiel som u neho tento zlatý prsteň, ktorý, ako sa ukázalo v priebehu včerajšieho vyšetrovania, patril zavraždenému Volnovi. Tu sú jeho iniciálky. Áno, stiahol som prsteň z jeho prsta, ale našiel som ho tam už mŕtvého. Obžalovaný, odpovedať môžete len na otázky. Bol som hladný, pán sudca, preboha, ja som ho nezabil. Mlčte už, obžalovaný. Pane, pojednávanie už skončilo. Musíte odísť. Čo bude s tým Brookom? Bude riadny súd. A dúfam, že mu naparia najvyšší trest vrahovi. Larry, poďalej. Nevidel ťa nik? Prečo si neprišiel včera? Neboj sa, nevidel ma nik. Tu máš peniaze. No tak ber. Na niektorej lodi budú mať ešte voľné miesta. Choď a zabezpeč si kabínu. Nikam nepôjdem, Kate. Larry. Ostanem tu. Tak to si vyhod z hlavy. Už toho mám dosť. Ja som to kam si dotiahol. V tejto spoločnosti niečo znamenám a nikomu nedovolím. Ani tebe, Larry. Bol som na tom pojednávaní. Vieš, ako dopadlo? No a? Tomu chlapíkovi sa predsa nič nestane. Bolo to iba predbežné pojednávanie. Chceš ma zachrániť a zachrániť svoje dobré meno, však? Schovaj si tie peniaze, Kate. Alebo ich šmarím do ohňa. Čože? Mám ešte čosi ako česť. Ja nemôžem jednoducho odísť a dovoliť, aby toho nevinného ubožiaka obžalovali z niečoho, čo som urobil ja. Tak teda, čo chceš robiť? Ešte neviem. Predbežne nič. Je to všetkého ľúto, Kate. Veľmi ľúto. Vypadni! Prišiel ku mne. Áno. A už nikdy neodídem. Ale tvoj brat nechcel, aby si sem chodil. Viem. Bojí sa o teba. Hej, bojí sa. Sľúbila som mu. Už nič, čo sme mu sľúbili, neplatí. Chcem byť iba s tebou. Ale buď to prekáže. Nie. Som taká šťastná, že si tu. Keby si zomrel, Larry, nemohla by som už... Ja som ešte tu, pán súdny radca. Už idem otvoriť. Začítala som sa trošku do novín. Uzavreli už ten prípad v Glow Lane. Porota uznala Luka vinným a sudca stanovil trest smrti. Viete o tom? Viem. Ohavné.
ohavné? Odsúdiť nevinného na trest smrti? No, chcem teda povedať, že Brooke sa nikdy nepriznal a všetky dôkazy boli iba nepriamé. Vy ste veľmi benevolentný a šľachetný človek, pán súdny radca. Ja si myslím, že na taký ako Brooke treba prísno. Nepripúšťajte si to tak, bol to vrah. A keď nie vrah, tak okrádač mŕtvol. Fuj, urobím vám čo. Áno, prosím vás. Nezastavil sa tu náhodou môj brat Larry? Nie, mal prísť? Mal by som za ním zájsť. Neviem, čo je s ním. Vidíte, to je ohromný nápad. Privedie vás to na iné myšlienky. Ste prepratvaní. A zajtra príde naša malá Maisie. Ach, Maisie. Kto je? Otvorte, Wanda. To som ja, Kate. Vitajte, pán. Poďte ďalej. Neviete? Neviete, kde je môj brat? Neviem. Bol som u neho, nebol doma. Bývame tu teraz spolu, ale niekam vyšiel. Ach tak. Wanda, ste pripravená odcestovať kedykoľvek? Bože, áno, samozrejme. Aj on. Ale čaká, čo bude s tým úbožiakom Brookom. Ten úbožiak je zlodej. Okrádaš mŕtvol. Bol hladný. Viete vy, pán Derent, čo je to hlad? Ja áno. Proces sa už skončil. Aký vyniesli rozsudok? Ný. Bože, úbohý Larry. Počúvajte, musíte mi pomôcť. Potrebujem získať čas. Nesmiete pustiť Larryho z očí. Nesmiete dovoliť, aby sa išiel priznať na polícii. Rozumiete? Áno, ale čo ak to už urobil? Larry, miláčik. Tu som. Neplač. Hello, Kate. Videl si dnešné noviny? Áno. Tak už o tom vieš. Áno, viem. Urobil si niečo? Nenapadne nič lepšie, ako prísť sem. Za Wandou. To je dobré, Larry, to je dobré. Larry, daj mi ešte čas. Pokúsim sa s tým dačo urobiť. Rozsudok sa dá napadnúť. Len ťa preboha, prosím, sľub mi, že nič nepodnikneš. Potrebujem čas. Sľúbim ti nič, Kate. Larry, ja ťa zaprisahávam. Spomen si na to všetko, čo bolo. Pozri. Pozri, ja tvoj brat ťa prosím. Urob pre mňa aspoň jednu inú vec. Sľúb mi, že do zajtra rána neurobíš odtiaľto ani krok. Na kolenách ťa prosím. Dobre, Kate. To ti môžem sľúbiť. Mám tvoje slovo. Spolíham na ne, Larry. Do zajtra rána. Do zajtra rána. Čo sa dá urobiť do zajtra rána? Nič, celkom nič. Larry to pochopil. Vie, že do zajtra rána nemôžem urobiť celkom nič. Preto mi tak ľahko slúbil, že do rána zostane u Wandy. Ja hlupák som mu naletel. A ráno začne konať. Preboha, ja hlupák. Musím sa tam vrátiť. Musím mu zabrániť ísť. Wanda! Ste doma? Dvere boli otvorené. Kde ste? Larry. Wanda, spíť. Larry! Larry! Čo ste to urobili? Zobuďte sa, ničomníci, čo ste to urobili? List. Pozrime sa. Napísali list na rozlúčku. Prosím, odovzdajte tento list hneď na políciu. Podpísaný
Larry Deren, ktorý dobrovoľne spolu s Vandou Volnovou zomieram, vyhlasujem týmto, že som v noci 27. novembra tohoto roku spáchal vraždu na Glove Lane. Nemôžem pripustiť, aby mi mňa obesili nevinného človeka. Nechceli sme zomrieť, ale nezniesli by sme rozlúčenie. Prosím, pochovajte nás spolu. Tak toto chcel. Toto si chcel urobiť, Larry. A že tým zničíš moju kariéru. Skazíš život Maisie. Zničíš našu sľubnú budúcnosť. To ti bolo jedno? Pozri. Pozri, čo urobím svojim prekliatým listom. Roztrhám, spálim. Nikdy sa nikto o ňom nedozvie. Ja nie som slaboch ako ty, Larry. Ja som pilierom tejto spoločnosti.